Polienka, prosím ťa, nerev. Veď nikto nezomrel. Nezomrel? Ale ani sa nenarodil. Kvôli tvojej dcere. No keď tu nikto nechce mať deti od našeho sokolika. Dovidenia. Čo pozeraš, čo padaj za bar? Urob si tam poriadok. Máš tam hrozný svinčík. Vycibrená technika. Boha je o moje ucho. Hranica v stredu o 20:35 na Jojke.